Rok 14. novembra rokovala v zasadačke na Mestskom úrade Komisia výstavby, dopravy a životného prostredia. Okrem poslancov a členov komisie boli na rokovaní prítomní aj odborníci a špecialisti, ktorí jednoduchým a zrozumiteľným spôsobom vysvetľovali možnosti vykonávania jednoduchých pozemkových úprav v mestách a obciach. Pavol Milúch, koordinátor pre pozemkové úpravy z Krajského pozemkového úradu v Žiline, prezentoval spôsob vykonávania pozemkových úprav a ich možného uplatnenia v Dolnom Kubíne. Informácie o jednoduchých pozemkových úpravách v súvislosti s individuálno-bytovou výstavbou na území Dolného Kubína predniesol tvorca územného plánu mesta Ján Kubina. Na rokovaní nechýbal ani Lev Švárny z geodetickej kancelárie, ktorý prezentoval praktické skúsenosti z jednoduchých pozemkových úprav v iných obciach. V závere stretnutia odpovedali odborníci z praxe na otázky poslancov. Nedostatočná dopravná infraštruktúra na strednom Slovensku spojila primátorov a starostov, ktorí v máji 2017 založili iniciatívu Stredné Slovensko. Jej cieľom je vyvinúť tlak na vládu Slovenskej republiky, ministerstvo dopravy a vedenie Národnej diaľničnej spoločnosti, aby sa po dlhých rokoch dobudovala moderná cestná sieť a severo-južné prepojenie Slovenska. Po viacerých stretnutiach a protestných akciách vyzývajú členovia iniciatívy obyvateľov, aby sa zapojili do petície za urýchlenie dobudovania dopravnej infraštruktúry a severo-južného prepojenia Slovenska. Petíciu môžete podpísať aj v Dolnom Kubíne. Mesto Dolný Kubín chce využiť všetky svoje inštitúcie, organizačné zložky Mestského úradu, Mestské obchodné spoločnosti, Mestské kultúrne stredisko, školy, ktoré budú napomáhať podpisovaniu tejto petície. Okrem toho teda bude k dispozícii v elektronickej podobe na webovom sídle mesta a takisto na sekretariáte primátora mesta. Petíciu budete môcť v meste podpísať do 15. decembra. Opäť po roku si mohli všetky tunajšie deti vychutnať akciu pod názvom Deti na hokej, ktorú organizoval Slovenský zväz ľadového hokeja v spolupráci s MHK Dolný Kubín. Ide o sériu podujatí v rôznych mestách Slovenska, medzi ktorými bol aj Dolný Kubín. Akcia bola určená pre všetkých korčuliarov, ale aj pre tých, ktorí na korčuliach stali vôbec po prvýkrát, a to pre deti vo veku od 5 do 10 rokov. Všetci si tak na ľade mohli vyskúšať rôzne lákavé aktivity, ako streľbu na hokejovú bránku, korčuľovanie či hrací hokej. Na zimnom štadióne sa zišlo celkom 90 malých nádejných športovcov.